Mária Sima, viete, čo povedala? Toto bola veta, ktorá ma naozaj zasiahla. Povedala, že laici nie sú vinní z hriechu, keď príjmajú sväté príjmanie do ruky. Pretože biskupy im udelili povolenie, aby tak mohli urobiť. Takže prosím, nepozerajte sa na toto a nehovorte, oče, idem sa spovedať a poviem, že otec Christ povedal, že som v stave smrteľného hriechu. To, čo povedala Mária Sima je, a ja vám len reprodukujem jej slova, že laici nie sú vinní z hriechu, pretože cirkevná autorita udelila v Spojených štátoch a iných miestach po celom svete indult, ale viete, čo povedala o biskupoch? Povedala, že biskupy, ktorí podporovali príjmanie na ruku, zostanú v očistci, kým sa pravidlo nezmení. Ja som veľmi rád, že nie som biskup. Takže je to niečo, za čo sa máme modliť. Potom uvidela odpadlého kňaza, satanistu a slobodomurára menom Stanislaus de Guatta. A ten povedal, keď všetci katolíci príjmu sväté príjmanie na ruku, náš cieľ bude dosiahnutý. Podľa môjho zisťovania existoval v roku 1925 slobodomurársky plán a ten hovoril, ako môžeme veriacim ukradnúť ich vieru, skutočnú prítomnosť. Najprv ich prinútime, aby stáli, potom ich prinútime, aby primali na ruku. Potom to budú vnímať len ako symbol a potom nevyhnutne odpadnú. Nechcem nikoho strašiť, len vám čítam, čo povedala. A čítam tú knihu. Dostaň nás odtiaľto od Márie Simy. Nemôžem sa s vami teraz podeliť o všetko. Jedna z vecí bola, že videla dušu v očistci, ktorá bola mimoriadnou rozdávateľkou. A táto duša ňou bola z pýchy, nie zo služby kňazovi. Kňazovi zvykla hovoriť, že bude dobre rozdávať. Keď ju Mária videla v očistci, jej ruky boli čierne. Úplne čierne. Trpela, pretože prijímala a dotýkala sa neposvetenými rukami. Ale bola na to hrdá. Teda biskupy na Filipinách sa vrátili iba k prijímaniu na jazyk.